Vítam vás u nového videjka a v tomto videjku bude môj prvý okamžik, kedy dám konečne elitu po 5 rokoch, no po 3 rokoch, alebo 2, čo sa snažím dať elitu od jednej sezóny a sme tu spoločne s Chlopilom a Drexom a so Spajkom. Čaute. Čau. Čau. Takže mne chýba 9% do čempa, do elitu a zajtra, alebo v sobotu, zajtra to budeme točiť a v sobotu to vyjde budeme točiť videjko, jak dáme Chlopilovi elitu v tejto sezóne. No, mne chýba už iba 29%. Včera som si kúpil také pekné autíčko. No, trochu rúžové som ho dal. Takže ja sa strašne teším, že po 100 rokoch budem mať elit. Prvýkrát v živote, keď nie ja tam Unreal a Elite v reloadoch. To ja nie ja tam proste ako také, ale Battle, kámo. A na toto si musím dať aj jeden jediný skin. To je tento. Proste. Tento. S týmto to musím dať. Proste. Státnutý a musíme to dať. Ste tu? Áno. No, tak čo nám poviete k tomuto všetkému? Dlhá cesta to bola. Ja ešte stále cestujem. Ja som ešte dneska som do dia 2. Ale vy všetci teda, ja už ste mali elitu, určite jedenkrát a viem, že Adrix mal 2-krát elitu už. Hej, ja som mal 2-krát, ale teraz som moc nehrával teda, kedy akože... Teraz teba vidá to tak naviezli. On urobil hriech, on hral Roblox. Ale píš, to hráva každý. Ako ja to... Napíšte dolu do teraz komentárov, už nehrám, kto nehráva hral nikto, Robloxa. ale... Ja hrávam Max iba v TV. Inak túto nedelu vyjde videjko z Minecraftu, takže večer alebo proste tak môžete očakávať nejaké videjko z Minecraftu, ktoré vyjde. Dávate lajky, nezabudnite. Ja nebudem nič o tom spoilovať, lebo... Ešte budete vedieť aj toto. Tuto Chlopil možno už bude vedieť, čo to je za videjko, lebo som mu to spomínal už. No si hej, no. Ten veľký projekt toho videjka. No tak to už viem, hej, už si to pamätám. Takže posledná hra a máme elitu. Aj Unreal, dobre. No hej, Ale počkaj, pre nás je teraz Unreal. Ale že by bol taký bug, že z Elity si sa, alebo z Diamond 30 si sa rovno do čempa, do Unrealu dostal. Ja to som videl, ale nie zase mi, že sa to dalo. Ako podľa mňa to mal taký nejaký bug. Je to možné. Podľa mňa to je asi isté, že to bol bug, lebo to sa nedal nie. Ale tejto sezóne to bolo ľahké zatiaľ. Je to ľahké, kam ja som ešte dneska prepadol do dia 2, už mám dia 370 to dačo percent. Ja som dneska hral na 74% a tuto som hral so Spajkom a sme to celú hru, každú hru sme kazili. Ale to nevadí, potom sme to dotiahli naspäť. Zase s Chlopilom pekne jednu hru sme, potom 2-3 hry sme hrali a toto je 4. hra. Tak 10 v tomto dni už. Ja mám tak 3., 4., či koľko to dneska. To si tam moc nehral dneska. No hral si jednu hru, No hral, ale keď sme prišli potom do štúdia. A to sme dali plus, to sme dali. No to sme dali, no koľko, plus 1. Dobre. Trocha rage. Iba trocha, ty kokso. No, trocha. Iba rage. No presne. Buchajný dostali. Bumbac. Polka sa rozbitá. Inak píšte do komentárov, že čo to je za lokáciu. Ja som sa mi v jednom videu túto lokáciu spomínal a ja ešte jedno videjko od tejto lokácie vyjde. Ale asi až v útorok sa mi zdá. Lebo dneska vychádza toto videjko. Lebo proste elita je elita, takže to musí mať, to má 5. To robíš. My hráme s Ištvanom vlastne. Ištvoň. Ja som nový parta. Ty si nový náš parťák, Ištvoň. Si mi zobral bokovnic. Môžete Ištvoň mi proste príde a urobí, že pum. A už nemám bokovnicu. A tam je bokovnica. A nemám... Ja som dal jeden jack, počkam ho. Ty by ste to prešli. Proste...
Sorry, On jediný ja neviem karovať, ja nemám vodíka. No, čítaj. Šimán, ste mali problém. Viete, čo mi nevychádza trocha? No čo, kde je zase Spike? No, hej, kamo, to je... No zase niekde. Kde? Spike, A napríklad včera spolupracoval inak. Ja som Naladovi. Bo dneska nemá náladu nejakú. No, a ja som doteraz bol mutnutý a ja som teda vyprával. S kým sa vysprávaš tam so No sebou? je stuntman. On rozprával a rozpráva. zistil, že má vypatý mik. Ja. No. To naštve. Počkaj ma, Poznám. chlapilko. Prosím. Prosím. No. Tak tá maska, tá ohnivá je broken. Že ona je fakt brutus. Ja som dal typkovi dal za 100 damage proste a dve. Ja som typka omylom zabil, vtedy keď sme Ale nehrali. to má Otočiť aimbot úplne. A ja som reálne chcel zničiť stavy, lebo ja som videl, že sa dáva do myšky, on padol. A iba sa maska sa ako ten ohnivý ten guláčik, neviem čo to je, Za ním sa proste išla. zamierilo a išlo to za ním a zabilo to. No. Ale veď kill Takže, zadajú. vyžral. A už som sa hádal. Hej, kamo, lebo ja mu dám za 100-300, kamo. A Za proste... 100, áno, za 100 Hej, ja mu dám za 300 a Nie, iba... nie. Á, Ty mu dáš za 300, ty mu dáš za 100, 300. A ja mu dám za 100-400. No, za 100, 400, ja mu nie, dám on za mi dá 100, za 500. 101, man. Reálne, kamo. Proste, Auto to je. aha, chytaj Pozrite pickaxe moje a auto. on ho zabiješ. Ohodnote toto auto. Od 1 do 10. No, hodnote. Pozri, tak, nádherné. Pekne zladené, rúžové. A tie kolesa? Rúžové najlepšie proste. Jak sa mi vyjadríš k tým kolesom? No kolesa sú gladené k autu, ako k tomu. Boost je zase ladený k tým okrajom a potom v Rocket Racingu taký tie čmuhy, čo driftuješ, tak to je ladené ešte k tomu tomu boostu. Takže hodnote od 1 do 10, potom 100 priečítam. A najlepšiemu hodnoteniu odpoviem. 10, typek 10, 10, druhý. 1 a 300 nové. Alebo dajme všetky auta vedľa seba a že Áno, niekto áno, nech ho všetky ohodnotia. auta, poďte. Juj, moja motorka, Ja stoj! prehrám. Počkaj, ja ho musím Prehrám. očistiť. Počkaj, ja idem na Dobre, benzínku to som- ešte. A ja Ja iba som si- potrebujem Rátajú lepšie. sa aj Tesly, a tu je jak nejaké auto. Ja nechcem Teslu. Autíčko, brm. Dnes už ho tu mám. Takže, poďte. Dajme ho treba na túto lúku nádhernú, kde sú títo. Nie, tak počkaj, ja tam idem zaparkovať. To takto nádhernú. Á, Ten reboot Spike zadu. to bol. Dajme to s tým rebootom a hodnotia, že reboot je najkrajší. Hej, Počkaj, ja vedľa rebootu, čakaj. Dajme to sem takto. Ja, že vedľa rebootu. mne to je jedno. A postavte sa každý na svoje auto. Počkaj, nie, ja pôjdem do Čo si spravil? Dobre, dajte ich sem, ja budem pomaly chodiť na tie auta. Také melónové, páči sa, aj inak melónové je pekné. Odkedy máš Spike Jaguara? On mi padol v Rocket League, ja som len tak ho otváral a som bol taký šťastný, že mi padlo. Padol Potom aj Nissan na kolesa to mi máme, padli. jak sa volá toto auto? Nissan, neviem čo. Skyline. Nissan Skyline, potom tam máme Cyclona proste a potom môjho Dominusa GTR-ko, proste Mustanga fejkového. Čo robíš? Tik. Však tu máme hneď benzínku, tak čo Ozaj vlastne to je nerváte? hneď benzínka. Prečo by som to Ale tak robil? typky. Proste hodnote všetky auta. Zastavte si to, vyberte si a hodnote tie auta. A ešte vám ukážem, pozerajte moju Teslu. Viem, škajeda, ale... NPCčko? Dvakrát, trikrát, alebo trikrát 29. Ja som vás preskočil. Ja som trafil. Nevydalo. Som vás tak troška preskočil. Krek 50? Kam? Kokos. Moje auto má väčší damage než ja. Dobre. Tempičko. Adrik, doraz ho. Adrik. Je mŕtvy. Hej, nepoďte fajtiť toho bossa. Moje auto má väčší damage než ja. Teraz. Bacha, nie, Tesla. Kempite, 42, 32 v aute. kempite kartu. Ideme kempiť kartu? Budeme, darmo žrúť. On mi zberie auto. Kryt v aute. Fakt, hantím to. Ďalšie auto. Ďalšie dve auta. 3 auta. Čiže ja tu mám bossa, ale. Čo? Kúpil, ja som za tebou, ako tu ďalší On tým. má jedno. Aha, tak asi zdráme, nie? Má jedno. Má jedno. Fakt dráme. Chlapci, ako tu je u nás ďalší tým. Spike, tá super hrdinka má jedno. Viem, ja som mi dal krek. Ty na tu robí za nami. Hej, poď,
Hoši, vedeme vám kamarátov. Majú, jeden má tak vozil na jedno. Niekto Ale ja ho dostal zabijem. 29 v aute, auto dostal minus koleso. Máte 7 vajk? Nok v aute? Pekne. To je tak Godzilla. Dead. To je tam ona je nok. Teda dead, sorry. Tam je taký. Kamo. Ide. 300 minus. Koľko dostal? Má jedno. Úplne má jedno. Úplne jedno. Dobrá. Nemá šancu prežiť. A tá maska není zlatá, ja ste to mohli vidieť, jak Tak Godzilla. za 100 do auta dala iba. A do typka Ja neviem, ja plus som proste random strieľal do toho auta, som proste Hej, zabil. ešte je tu jeden tým, ale Ja mám oni sú ďalšiu, tuto, áno. toto Na vedú. aute boli. Áno, V aute tam boli je tiež. taká jedna superhrdinka, Superhrdinka ona mala tak jedno. dostala. Ja som bol s chlopilom dole a tam boli pri nás 3 auta a jedno sa vybralo po nás. takže Jeden neviem, dole, kam tam je. jednu sme hantili, typek vystúpil a potom sme mu... Poďte sa na strechu. Utekám. Ona si to bude dať, To by sme mohli skúsiť natočiť Skybase. V tejto sezóne akože, už sa blíži ku koncu táto sezóna, ale mohli. Tipci. No, A je to tá superhrdinka. tam on tam dobre kempil. Ona tak Hej, ona zároveň tam kempil. kempila, hej. Ja som ju Hej, nehral, ale jak nenapadná. Jak Šeda nenapadná. normálne. Takto, Tipci sú tuto dole, ako vieš. lebo počujem kroky. Hej, a ja V kanáloch, Ty kde sú? v kanáloch, to sú kanály. Inak táto lokácia mi príde zabagovaná vždycky, keď som v nej. Tak sa Nie, mení kanál. Čo počasie. ku teba? Ja som v kanáli už. Nie, Jak ja som dostal? dostal do kanála, tak On mi je. nepomôžem. 7? Kedy sa Idem. do kanála? Som v ňom teraz, čakaj. Nevidí Je kanál. dom? Taký bielý, videl. Nok, Nice, pekne. Ty tu skúsi. mám ho. Bielý? Nie, Táto až. Tu dole mŕtvy. bol. kanál. Máte trocha nabov do shotguny? Mám, pohode, poď. Dík, to stačí. No máš 44. Koľko máš do Erika? Ja? Tu sú ďalšie masky. Mám 240. Chceš vedieť, koľko Kamo. mám do IRK? Tu takého zavreme. 127 A momentálne. tak tak nechaj si, ja zavreme. mám... Toto je dobré. Tak počúva ti dám. Tu zavrieme Adrixa. To nie, to nie, bude nie, nie. poslúchať. 90? Veď máš si povedal, že Čo? 127. Čo sa smeješ? To zavrieme Tu Adrixa. zavrieme Adrixa. Chudák. Peťo. Ale Nebude Ištvana sa nemá poslúchať. týrať. Ištvan je moc dobrý. Ja Nie, som Ištvan je jedinečný duch. chránený živočík, on je Ja som chránený živočík. Spike, pôjdeš do väzenia. On je Spike, ohrozený. Mama, ideš do väzenia. Ja mám aj svoj národný park, vieš, akože chránené územie. Ištvan Park. To je no. Národný park Jo má Ištvan. podpad. No inak. Kokos. Jo na pod, normálne. Počujeme. Jo na pod je pod. Volám ohľadom toho koša. Či je to ešte aktuálne? Typek, toho vidím. Nemám, Kde? nie som slepý. Ja som povedal, že Má jedno. Úplne má jedno. Preto by typek skákal dole. Poď. Čin. Dead. Chudáka mu. Ja som mu dal 30. Typci, 30 ja len používam to, čo typci robia na mne. Takže ma to- nesúďte za to. Viaciam to im poznám. kajmu. Poznám. Poznám. Takže preto robím katanu, ale ma to aj baví docela. Pardon. Čo si urobil? Grgol si. Nepočul som. Tak potom pôjde. Tak Možno- potom. Možno pôjde. diváci si to všimnú. To som zvedavý. No to je ja. A za chvíľu na Počkaj, TikToku budú, že tento typek si tu krgol na videjku. Poďme, ideme kam. Chceme stíhačkovať. Nebe, Alebo si už som chceme tu. kúpiť vrtutulník. Vrtutulník. Poďme. Marcin, dávaj mi. 30 razy. 75 Nok? Že nok, že... Marcin, tu je. Kamo, ty ideš s tou katanou jak Ideš čing. Ó, dobre. Počkaj, dám oný. Skúsim tú katanu. Podľa tvojho gusta. Sorry za styl. Kamo, čo je? Ja sa Ja s tým neviem. zobrali do okolnicu. Však tu je Tiony. Ale fialovú. No, dobre, ďakujem. Ja mám stále zelenú. Ja mu to Ja čo bolo som teda?
Kamo, ale že proste ty dostali to... Kamo, koľko máte vy kilo? Mám, že len 2? No ja jeden. A ja mám 2. Ja 4. Teda, Adrik, sme. Ale ty máš proste, kamo, tú katanu. Ja som teraz práve Ale vyskakal. ja nikdy by som nepovedal, ale ona je dobrá. No poďte na ostrov, tam len ty som videl. Kaj, mám tvoje auto, ale z Dobre si ho nejaké... kľudne, ja ho nepotrebujem, Ale nie, mám katanu. to je... Ja mokrý, vo vzduchu chyletil. Počkej, to je typek, poď sem. Počkaj tu. Jeden, Kamo, ty majú dobrý aim, jak pras. A jedno... Nice. tvoj iba Diamond. Poďte hore na ostrov, rýchlo. toto bol Rýchlo, keď Diamond? sme tam len... Áno, bol to Dávajte. Diamond, jedna. Mám Kajové auto, ale nejaké divné. Nejaké, asi bolo inde. Koľko, ja lietam. Ty sa dávaj, mám Typek. Zada. Rýchlo na ostrov, uj. Kyrka som. To nebola hlava, toto. Ja som dead, proste typek tam nabehol. Ja som nestihol To bol- zareagovať. Jen dopreč, kamo, to sa nedá tu... Pochoďte. Alebo nie, zase ja sa tu schovám, ja sa tu schovám. Ja vás budem spektretiť, poďte. To dáte. On tam mal NPCčka, ale ja som nestihol zareagovať na toho typka. Viem, videl som. Ďalší dead. Iná. Dáte to hore? 28. Ja som už musel ísť dole. Keby ste mu zobrali kartu, tak ho môžeme rebootnúť. Hej, inak, hej. Ty vole. Adex alebo Ištvan, poď mi zobrať kautu. Ja mu Alebo nemám hore Spike. zobrať. Nok hlava! Na ostrove. Jedna hlava nok. A tu je ďalší. Zada. Jedného som nokol. Spike, zoberiem karty a idem rebootnúť. Ja idem. Tam rebootli práve. No, tak to je end. Spike, ten zobral len Kámo, karty. všetky má svety, jej. Kamo, to poďme, to musíme dať. Kamo, ale on chytal jednu hlavu, nedá zozadu proste. Ty vole. Kamo, Kámo, som typek musel má svety, zareagovať. Typek má Ako sú dobrí svety, jej. typci. Hej. My sme zabili iba tých najslabších. Spike mohol by, že pre kempy to Hej, nech máme čo najlepšie miesto. Moja chrbtica už to nezvládla pri stoličke. Au. Kámo, ten typek, čo zabil Adrixa, má taký aim, jak. Ale ja som jedného noko, keď bežal do zóny, ja som dal hlavu railgunov, akurát len mi na zozadu, keď prebehol ku mne. A toto je dobrá hra. Nie, nefokusuj za kempy, nech máme čo Čo najlepšie. si mám dať na večer? Ja si asi pôjdem pizzu dať, Jabič. No. Tu štúdiu. Tak. Ty Ty kokso. vole. Ty kokso, Spike. Ty vole! Ty máš v ruke nejaký aimbot, určite. Kámo! Ja, To by som aj dal, to je používam štvanko. Roger. Ja si ťa musím preveriť v realite potom. Keď to stretíme. Čo si na to? Akože, ale nie, že mi dajú takú bidu, že ja mňa všetky hyli. Ale tak ty si ich zabil úplne. Haló? Žijete? Haló, žijete? Ty máš čo za aim? Ja neviem, mám to také životy. Top 6, 12 kg, z toho mám 4. Poďme oberať, no áno, poďme. Kamo, to musíme dať už. Akože elitu už mám, ale ja chcem, aby dala aj chlopil elitu už. Haló? Máte sa dobre? Áno, my sa máme, len ja som už hladný. Ale... Ešte zostriha toto videjko, ty kokso. Poďme si dať pizzu. Poď ham. Tak, dobre. To bola 100% moja railguna. Zlata. Dobre. A tá katana není reálne zlá. Ono, ty koko, toľko väčší. Tá railguna je fakt brutus, ale akorát len sa potrebuješ proste trafiť. Hej. Musíš to proste, to nie je, že chceš, ale musíš. Poď. Hej, Godilka, vidíš, aký krásny Adidas autičko? Ani ty také nemáš.
kde? Má jedno. Kamo. To by som nešiel pušnúť. Alebo to... Áno, chod do zóny. Dar. Dojazd ju. A nie, čakám škapy na to. No vlastne, hej, to pri ňo pôjde vlastne. Kašli na ňo. Pôjdete do zóny. Už nemám hily. Hej, Veď ako do zóny. Do zóny utekaj. Áno, tu bude. Určite také. Hej, Kaj, za 5 sekúnd vybublíš. No, jak za 5 sekúnd? No vlastne, hej, za 5 sekúnd. Jedna... Ja som už vybublan. Blub. Auto uhráš v pohode. Hej, kamo. Kámo, to čo si idem tam za bomby, ty vole. Ja neviem. Neviem, to je moje obľúbené arko toto sa. Je vidieť, že to už... Čo toto je moje. Je najlepší Jarko túto sezónu. A táto sezóna je dobrá. Najlepšie. No najlepšia úplne. Mňa bavila Chapter 5 extrémne. Lebo táto ma strašne baví. Mňa bavila Chapter 2 sezóna 8. Mňa najviac bavilo... To je ešte, to je tá doba A ešte, kedy Chapter 2 som... Season 8, tá bola v pohode. To ešte keď som proste nevedel proste hrať mod a začínal ešte som sa učil, ešte som aj No, s týmto... So začiatky boli najlepšie. Ešte s Jayom sme hrali spolu ešte, keď sme sa úplne prvýkrát menovali, proste, že sme si to stiahli. Kúpili sme si proste Battle Pass, hrali sme to spolu, proste tie časy staré. Alebo Chapter 2 sezóna 6 ešte tá bola dobrá. Luky proste, mechanika proste pridali, že proste... Že môžeš behať na zvieratách, nové mytiky, všetko nové. Začiatky jednoducho. Hej, začiatky sú najlepšie. Keď proste nechápeš Fortniteu. Top 3 je to. Takže úplne bomba, fantastik. Milujem Fortnite proste, bez Fortniteu by som si nevedel, no vedel by som si predstaviť život, žil by som na Minecrafte. Ja skôr na... One, ako Marvel Rivals alebo dačo na... Čo sa podobá Fortnite. Alebo jedna v jedna LOL. Marvel Rivals by ešte len teraz by sa prišlo, takže to by si čakal dosť dlho. Alebo to Minecraft. Alebo však... Čo by si Toto. ešte ty? Však akože na Fortnite, čo sa najviac podobá, však jedna v jedna LOL by si mohol hrať. Ja som to už hral jedna. Alebo na Robloxe v škole, keď hráme tak Fortline, alebo jak sa to volá. Henta arena. To je dobré To je tiež. dokonca. Hej. Ale Roblox moc nehrám iba v školách. V škole. Hej, lebo tam není žiadna iná hra. Je ešte prvá taká, ale tak to ma nebaví, tak hráme Ale Roblox. hej, to je iba také. Ale väčšinou informatiku nemáme. Takže, ale keď už máme väčšinou voľnú hodinu, tak hráme na počítačoch. Takže hej. A pozeráme YouTube. Hlavne potom sa inak nič už nedá robiť. Top 2. To iba je jedna. Kamo, ja som nečakal, že dáme top 2. So 14 kilami ešte k tomu. Ešte keby dáme vín. Ja mám benzín! Haló! No benzín ti došiel, to jak si dotankoval? To je tá Maja, čo nás na začiatku zabila. Alebo nie Maja, alebo taký ten skin. Tam není pozor. Tam katanistky, dobrý deň! Ty kokso. Dobrý deň! A, Dobrý si deduš. deň! Si deduš. Ja by som si zatancoval. No ale Hezky kamo. spaj. Poďme na to. Počkaj, to som zvedavý, či mám. Dobre, top 2, ty si Dúfam, tam že chce áno. emote. Poď. Poď, kamo. Poď. Koľko mi chýba? Poď. Tam mi chýba 8%. Mám ho už. Ja ho mu. dám Koľko zajtra. percent? Dobrá. Ja mám, mne chýba 8%. 34. Chyba 12, dodám 2. Eli. Ja som mal plus 26. Ja vlastne ty máš rank up. Statika, elimination, assist, revive. Damage 1005 km som prešiel. Naťažil som 1520 materiálov. Koľko som zobral materiálov, to je 190. Potom koľko, neviem čo, potom hit a damage 4, to je ty kokso.
OK. Takže ja ďakujem, že ste toto videjko dopozerali až do konca. A my sa asi uvidíme pri ďalšom videjku. Tak zatiaľ.